Opäť ďalšie naše pozbudenie. Dnes z Žalm 147, zjavenie Jána, 17. kapitola, Nehemiáš, 3. kapitola, 4. kapitola. Žalm 147, 12. verš. Vychvaluj Jeruzaleme hospodina. Sione, chvál svojho Boha, lebo upevňuje závory tvojich brán. Žehná tvojich synov v tebe, on pôsobí, aby tvoje hranice mali pokoj, síti ťa bielou pšenicou. Amen. Bože slovo tu hovorí o tom, že máme vychvalovať Boha z dôvodu, že On je ten, ktorý sa o nás stará a ktorý nás chráni. V 13. verši je napísané, lebo upevňuje závory našich brán. Čo znamená, že Boh chráni tie vstupy do nášho, do nášho života, aby sa ku nám nepriblížil nepriateľ, aby nevstúpil do, do našich brán aby nevstúpil do nášho života nepriateľ. Takže Boh posilní naše brány. A ďalšia vec je tu napísané, že posilní aj naše hranice. Spôsobí to, aby naše hranice mali pokoj. To znamená, aby nepriatelia neprišli k nášmu životu, aby neprišli ku nám, aby nás nezasiahlo nič zlé. Preto môžeme sa opäť pozdvihnúť a posilniť sa v Bohu a vyznať, tak ako aj Bože slovo hovorí, že mám dôvod sa radovať, môžem chváliť Boha, pretože On je ten, ktorý bdie nad mnou, ktorý ma chráni a ktorý upevňuje moje brány, žehná mojich synov a môj život je veľký a, a napreduje dopredu, pretože takto Bože slovo jednoznačne hovorí a treba tomu veriť a netreba byť opäť malej mysle a nejakým, nejakých starostiach zavalený starostiami. Nie, pozdvihnime svoje srdcia, Pozdvihnime aj svoje hlasy a chvále Boha, hneď z rána a náš životný pocit sa úplne bude meniť. A nielen životný pocit, ale dôležité aj, že ten deň bude inak vyzerať. Poďme ďalej na zjavenie Jána 17. kapitola. Tu sa píše o Smilnici. Je dobre si to prečítať. Ja by som chcel upriamiť iba na dva verše e, našu pozornosť, a to je 8. verš, budem čítať asi od polovice, kde je napísané. A budú sa diviť obyvatelia Zeme, ktorých mená nie sú zapísané v knihe života. O čom hovorí Bože slovo, že sú aj ľudia, ktorí sa nebudú diviť z, z tej situácie, ktorá bude na tomto svete. Prečo? Lebo budú o tej situácii už vedieť. Ako? Skrze to, že Boh dáva zjavenie. Boh už dal nám zjavenie Jana, ktoré keď čítame a keď sa ním zaoberáme, vieme, čo sa deje. A obzvlášť, ak máme spoločenstvo s Bohom, máme aj zjavenie o dobách a časoch, kedy sa čo, ako sa tak zvykne hovoriť, zomele. A tí ľudia, ktorých mená sú napísané v knihe života, sa nebudú diviť, tým situáciám, ktoré sú vo svete. Pretože svetý duch v ich vnútri svedčí o tom, čo sa deje. A vieme byť v obraze a vieme byť o krok vpred pred všetkým, čo prichádza na tento svet, pretože Boh je vopred. On, on vie o všetkom, on vie o tej budúcnosti, takže tú budúcnosť nám určite vie zjaviť a aj nám ju chce zjaviť. Nenechá nás... Um, bez múdrosti a bez javenia, keď ju hľadáme a keď o ňu prosíme. A 14. verš hovorí, tí budú bojovať s baránkom a baránok zvíťazí nad nimi, pretože je pánom pánov a kráľom kráľov. Aj tí, ktorí sú s ním, povolaní, vyvolení a verní. Amen. Bože slovo tu hovorí, že bude prebiehať bitka. Bitka medzi baránkom Božím a medzi tými, ktorí, ktorí neuverili, medzi tými, ktorí, ktorí patria na tú druhú stranu. A Bože slovo tu hovorí, že baránok zvíťazí. Je to viac než isté. Prečo? Pretože je pánom pánov a kráľom kráľom. On zvíťazí. Ale čo je úplne skvelé, je tam napísané, že aj tí, ktorí sú s ním, a to sú tí, ktorí boli povolaní, ktorí boli vyvolení a ktorí boli verní. Tri body, ktoré tu Bože slovo spomína. Povolaní sú všetci. Vyvolení sú tí, ktorí, ktorých si Boh vyvolil a verní sú tí, ktorí zostali verní až do konca. Títo trá alebo tieto tri body, ktoré sú tu napísané, tak sú tí, ktorí budú spolu s baránkom výťaziť. Priatelia, tí, ktorí patria Ježišovi Kristovi, sú povolaní a vyvolení. A tí, ktorí ešte majú aj nejaké, sú vyvolení, aj, ktorí majú špeciálne povolanie, aj takí sú, ale jedno je isté, Všetci potrebujeme zostať verní až do konca. Verní Baránkovi Božiemu, pretože veci e, idú do toho finišu a e, my musíme obstáť aj v tejto situácii, ktoré ktorej sa momentálne nachádzame. Aj dnes musíme obstáť, zajtra musíme obstáť. O týždeň, o mesiac, o rok. Vždy musíme zostať pevne, stáť na zaslúbeniach, ktoré nám Boh dal a hlavne v Bohu, v Ježišovi Kristovi. A toto je veľmi dôležité. Lebo tu je jasne napísané, že zvýťazia iba tí, ktorí sú s baránkom Božím. A iba tí, ktorí sú povolaní, vyvolení a verní. A ja verím tomu, že to sme práve my. A ideme ďalej. Nehemiáš, 3. a 4. kapitola. Tam, keď budeme čítať 3. kapitolu od 1. verša, môžeme si všimnúť jednu vec. Sú tu napísané mená ľudí, ktorí pracovali na Božom diele. Sú tu mená ľudí, ktorí pracovali na bránach, ktorí stavali e, brány, ktorí stavali hradby a je tu konkrétne menovaný každý jeden, aj čo urobil, čo robil, ako robil. E, takže nie je jedno, či sa zapájame do Božej práce, alebo sa nezapájame. Pretože ak sa zapájame, nebo o nás vie. A píšu sa záznamy v nebi. Píšu sa naše mená, lebo Biblia hovorí o tom, že hore v nebi je jedna kniha, ktorá sa volá kniha skutkov. Naše skutky sa tam zapisujú. Aj tu je napísané, A e, aj tu sú napísaní ľudia, ktorí pracovali na stavbe brán na stavbe hradieb sú tu vymenovaní, konkrétni ľudia. Takže Boh vie o týchto ľuďoch, vie, kto čo urobil. Preto vie aj o nás, čo kto robí, prípadne čo kto nerobí. A ja verím tomu, že chceme byť zapísaní ako tí, ktorí niečo robili, tí, ktorí pracovali na Božom diele, lebo to je správne. A v čtvrtej kapitole je napísané aj to, že mali každý rôznu funkciu. Napríklad aj to, že prišla nejaký útok, chceli zase zastaviť aj tieto stavby. Ale čo je tu napísané, že boli ľudia, ktorí boli tí, ktorí stavali a boli ľudia, ktorí bránili. A bolo to rozdelené a bolo to krásne. Zase je to tak krásna, krásna pripomienka toho, že nám ukazuje Božie slovo, čo máme robiť. Každý máme svoje povolanie a každý máme svoje miesto. Každý ho môžeme sa tam postaviť a môžeme spraviť náš podiel, ktorý je veľmi dôležitý. Takže pokračujme a ideme ďalej. Je to dôležité pracovať na Božom diele. Držte sa.